Pohodiaci, vitajte opäť na stoličke. Viete, už je to nejaký čas, čo sme sa videli naposledy a preto som veľmi rád, že môžem privítať ďalšieho úspešného novomešťana alebo novomešťanku Editku Ďurčovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Editku ja poznám zo základnej školy, ale nie, že by sme sa niekedy rozprávali. Ja som len videl, že tam sú, lebo sú dve. Ešte má jednu sestru, ktorá tu bohužiaľ teraz nie je. Obidve sú spisovateľky, no a ja som si ich pozval sem do štúdia, aby sme sa o nich niečo dozvedeli, teda respektíve len o Editke. Editka, povedz, ty si chodila na akú základnú školu, prezrať to, a či už si písala aj tam? Áno, so sestrou od malička píšeme, básne aj prózu. Odkedy si pamätám, moja prvotina vznikla už v nejakých možno 4 rokoch. Ale naozaj 5 alebo tak, aj sestrina tuším, chodili sme na 4. základnú školu. Mala si niekedy na nástenke svoju básničku už na základnej škole? Či na nástenke, to už neviem, ale v školskom časopise určite. Aj na základnej a potom na strednej. Na Gimply sme to neskôr rozvinuli, tam sme boli aj v redakčnej rade. Popíš ten priebeh toho, ako si sa dostala vlastne k písaniu básni, lebo každý má svoj príbeh a mňa zaujíma ten tvoj. No ja ani neviem vlastne, či je to nejaký špeciálny príbeh, ale tak skrátka od malička sme k tomu inklinovali, veľa sme čítali, aj čítame, navštevovali knižnice a paradox je, že básne sme nikdy nečítali. Aspoň nie vtedy, ale sme ich písali. Toto som sa presne chcel opýtať, lebo priatelia, ja mám tú istú skúsenosť, to poviem aj tebe rovno poprvýkrát. Ja som tiež nemal rád básne, ja som ich vôbec ani nečítal a vôbec som nemal nejaký vzťah k tomu slovenskému jazyku a literatúre, lebo nebudem to rozpitvávať. A až potom na strednej škole sa to rozvinulo. Takže aj ty to máš tak, že stredná škola skôr. Ale my sme nečítali básne, nie že by sme nemali vzťah k literatúre, ale skrátka sme čítali len prózu vtedy ako deti a tak, takže... Ani na strednej sme nečítali básne, to až neskôr. Vlastne ja dodnes veľmi nečítam básne, len na súťažiach svojich kolegov. Ale za to sme ich písali, no takže je to také divné. Tam máš istotu, že si určite od nikoho neprebrala žiadnu slohu, lebo je priamo od teba. Povedz mi, o čom píšeš, keď píšeš, čo je pre teba inšpiráciou? To ťažko povedať, nie je to ani tak bežný život ako moja vlastná fantázia, takisto aj moja sestra Judita. Je to také, no... My si radi vymýšľame napríklad príbehy aj z iných krajín. Napríklad Južná Amerika, Nemecko, sestra rada píše zo severských, Estonsko, iba málo kedy je to Slovensko. Písala som už aj o komunistickom režime a ja som vyštudovaná historička aj so sestrou, ja píšem rada historické prózy. Napríklad zo stredoveku, z novoveku, zo staroveku a s tými mám aj úspech. A touto cestou možno raz chcem ísť, že písať historické romány, uvidíme ako to. Tam sa budeme postupne dostávať práve k týmto tu témam. Ešte si necháme tú poéziu teda, keď hovoríš, že to čerpáš skôr zo seba a ešte si aj vymýšľaš príbehy. Akým spôsobom si to vymýšľaš? To je to, čo by si chcela zažiť? Prípadne vidíš vo svete niečo a to opravuješ? Prípadne prifarbuješ? Niekedy je to aj túžba po tom, čo mne chýba, že mám taký obyčajný život, že by som to chcela zažiť a niekedy je to túžba vlastne po tom, čo treba napraviť, medziľudské vzťahy alebo manželské trojuholníky, ja neviem, no, odpustenie, taká tematika, alebo dobrodružstva, neviem, no, je to rôzne, hovorím. Keď si vravela o tom, že rada píšeš aj o zahraničí, a bola si v tom zahraničí, o ktorom píšeš? A keď nie, tak z čoho čerpáš, keď nevieš, ako to tam vyzerá? Ale tam predsa človek nemusí byť. Je veľa spisovateľov, ktorí písali o tom, čo nepoznali. Napríklad taký Karl May sa dostal na divoký západ až neviem kedy, ale už to bolo dávno potom, čo sa začal preslavovať jeho Vinnetu. Takže dokonca divoký západ ho sklamal, takže on čítal ako väzenský knihovníkov bojky a tak z toho vzniklo Vinnetu a tak ďalej. Hej, takže ja to mám tiež, takže ja dokážem napísať hocičo. Keď si zistím informácie z internetu, keď potrebujem, a ostatné už si vymyslím príbeh. Tam by smerovala tá moja otázka, že či človek potom nie je sklamaný, keď sa tam dostane do tej krajiny. Lebo predsa len máš krajinu, ktorá nejakým spôsobom vyzerá, nejako funguje. Hlavne tí ľudia majú medzi sebou určitú mentalitu a chovanie a potom zrazu, že píšeš o niečom, čo nevieš, prídeš tam a zistíš, že tí ľudia sú úplne iní. Ale tak, keď je tam nejaká mentalita, tak sa snažím zistiť si to. Napríklad islamské krajiny, tam je úplne iný prístup k ženám, mentalita, keby som písala niečo také, tak samozrejme, že si to zistím a uverím, tak myslím, že až tak sklamaná by som nebola. A to je jedna vec, a druhá vec je, že kto vie, či sa ja do tých krajín niekedy dostanem.
pretože som si všimol, že v dnešnom svete na to narážajú tí ľudia. Dám príklad, že máme tu napríklad LGBTI komunitu, ktorá veľmi vlastne obhajuje moslimov a pritom moslimovia ich nemajú radi. Áno, že na seba absolútne narážajú a to je skôr to, že oni nechápu, že majú vyslovene inú mentalitu, ktorá to nikdy nebude akceptovať. Hej, že či tam vlastne nevzniká takéto niečo potom? O moslimoch som zatiaľ nepísala, jedine o Turkoch v stredoveku, takže neviem. Píšem skôr zo západnej civilizácie, Argentína, Buenos Aires, Francúzsko, Španielsko, Nemecko a také veci. No a čo je jadro tých príbehov? Sú to medziľudské vzťahy? Áno. Presne, tak je to buď láska, nenávisť, hnev, odpustenie, alebo životné osudy, buď tragické, alebo menej tragické, niektoré sa končia dobre, iné nie. Tak ako to v živote býva, sa snažím istiť. Si viacej naladená na to, čo máš vo vnútri a z toho čerpáš? Prípadne si robíš nejakú osnovu, kade pôjde ten príbeh, alebo akým spôsobom pracuješ? Skús popísať. No väčšinou hneď z hlavy, ale stáva sa mi, že si urobím na papier osnovu. Ako ten príbeh, proste názvy postav, mená, osadenie, o čo pôjde v tom príbehu, nejaké dejové zvraty, aby som nezabudla, keď ten príbeh bude robený neskôršie. To áno, keď si myslím, že mám nejaký dobrý nápad, tak si ho zapíšem. Ak nie, tak nechám tak knihu. Buď sa udrží v pamäti, alebo odíde. Príde nový, lepší. A akým spôsobom potom pracuješ s publikáciou? Ja, keďže to nie je odborná publikácia, ja nevyužívam publikáciu, hovorím len internet. Myslím tak, že ako publikuješ, že či máš už svoje spriaznené médiá, ktorým to napríklad posieláš, ako novomestský spravodajca alebo tak, prípadne to dávaš len na internet? Ja robím aj recenzie už skúseným autorom na knihy a to posielam do Slovenských pohľadov a ešte do jedného časopisu Romboid, myslím. Oni mi to vždy uverejňa. Dokonca už mám nájdené aj vydavateľstvo so sestrou Cygnis, ktoré nám bude ochotné vydávať knihy do budúcna a pre ktorého autorov tiež robíme recenzie, takže nič, čo urobím, nie je nadarmo. A ja tie svoje príbehy posielam na súťaže literárne aj so sestrou. Predstav si, že máš mladého človeka, ktorého by si mala nejakým spôsobom inšpirovať na to, aby písal, aby vydával. Čo by si mu poradila? No v dnešnej dobe je ťažké sa presadiť, konkurencia je veľká, možno keby to bolo pred 30 rokmi, 40, keď som ja ešte teda sa len narodila, tak by to bolo iné, ale teraz keby som mu ja mala poradiť, tak aby hlavne si vyberal oblasti, ktoré ho najviac bavia a bol aj v tom písaní taký prirodzený sám sebou. Ale na druhej strane, aby hľadil na to, čo knižný trh vyžaduje, čo tam chýba. To je tiež také, že človek musí aj kalkulovať dokonca aj v tomto povolaní krásnom umeleckom. Čo sa týka tvojich prác, kde tvoje práce môžeme vidieť? Kam všade si ich posielala? Kde sú viditeľné? Viditeľné sú v zborníkoch rôznych literárnych súťaží, potom v časopise Novomestský spravodaj, ale to už v tých minulých číslach. My sme sa so sestrou prihlásili prvýkrát na literárnu súťaž v roku 2017, bol to Poetický Púchov a hneď sme mali veľký úspech, cena Vladimíra Roja za básne. A tým sme si mysleli, že to aj skončí, ale potom sme objavili iné a iné súťaže, kam sa dali aj prózy posielať, lebo sme sa odmlčali na iný čas, no a prišli úspechy. Tam bola Volkorová polianka, duchovná súťaž Jurinová jeseň, Dúhová lampa, teda súťaž o dúhovú lampu z krajiny zázračnú, teraz najnovšie Trenčine studňa sa tajne s dažďom zhovára a tak ďalej. A všade máme úspechy. Ja dokonca aj na medzinárodnom poli v srbskej súťaži v pivnici som vyhrala hlavnú cenu za životopis Ľudmily Hurbanovej, vnúčky Vladimíra Hurbana, ktorá tam žila. Bola literátka, divadelnička a emancipátorka ženského hnutia. Hlavnú cenu minulý rok. Takže vlastne zo všetkých Srbov aj Slovákov som zvíťazila, čo ma veľmi prekvapilo, to je môj najväčší úspech v písaní a sestra zasa Dúhová lampa z krajiny zázračnú mala hlavnú cenu pred pár rokmi. Keby si to mala spočítať, vieš asi ako povedať, že koľko takýchto cien ste získali? Fíha, za 5 rokov alebo 6 od roku 2017, už to bude 6 rokov, no. Je ich už pekných pár, to je pravda. Sú tam druhé miesta, tretie miesta, ale aj prvé nejaké ceny. Cena predsedu poroty napríklad na Trenčine, hlavná cena a sestra tiež. Ale aj čestné uznania, no už ich bude
pre každú možno 15, neviem, približne. My chodíme na každú súťaž spolu, nie na každej sa umiestnime samozrejme obidve, ale väčšinou áno. Čo sa týka pravidlá tých súťaží, sa pohybujú v akých mantineloch? Každá súťaž má iné pravidlá. Predpokladám, že napríklad keď niečo napíšeš, tak už to nemôže byť niekde viditeľné, áno, ako uverejdené. To je asi jedna z podmienok. Vyhlásenia výsledkov nie, ale potom áno, ale ak sa teda v nejakej súťaži s niečím umiestním, už by to nemalo ísť na inú súťaž. A to ma motivuje stále a stále aj sestru k vymýšľaniu nových vecí. Ale do časopisu to môžem, už po vyhlásení výsledkov áno. Ty si aj priniesla zborník, keby si nám mohla niečo o ňom povedať? Je to zborník z duchovnej súťaže v Čadci, kde sme boli tento rok aj so sestrou. Boli sme ubytovaní na hoteli, oni väčšinou platia aj hotel, aj stravu. A už sme tam tak boli asi tretíkrát. Čiže je to asi tretí zborník z tej súťaže, alebo štvrtý, ktorý držím v ruke, mám ich doma veľa. No a je to z roku teda 2023, keďže sa to volá Jurinova jeseň. Na počesť Pavla Hortusa Jurinu, literáta a ešte iného významného človeka, tak je to na jeseň, koná sa to v Kysuckej knižnici v Čadci. No a tento rok som získala v úvodzovkách len čestné uznanie aj za báseň, aj za prózu a sestra za prózu, ale inokedy som tam bola druhá, tretia a sestra tiež. Takže som priniesla najnovší zborník. Keď píše aj tá sestra a vy ste dvojičky, akým spôsobom vy doma fungujete? Vy si aj hovoríte, teraz som napísala toto, prečítam ti to, alebo... Áno, hovoríme si, že akú tému ideme robiť niekedy až potom, čo to napíšeme a my si to pošleme navzájom na mail a urobíme si aj takých literárnych kritikov. Ako sestra na mňa väčšinou nedá, ale ja jej vždy radím, dobre si myslím. Áno, tým, že sme dve, to môžeme porovnať a zhodnotiť si to. Aj keď to je už na odbornej porote, ale my si hovorím, sami sebe spravíme takých odborných kritikov a takú porotu v malom. Keď sa vrátim ešte k tým súťažiam, povedz mi taký priebeh vyslovene, že akým spôsobom technickým to tam funguje. Prídeš, prečítaš, čakáš, s niekým sa rozprávaš? Funguje to tak, že pošleme práce do určitého termínu, po termíne sa už neprijímajú a potom čakáme na vyhlásenie výsledkov možno 3 mesiace, možno 2, možno pol roka, ako kde. A ak sme ocenené, tak nám to dajú vedieť mailom, že máme prísť v ten a v ten termín a tak ďalej, no tak sa pekne oblečíme slávnostne a napríklad tuto býva v Jurinovej jeseni hodnotiaci seminár, kde nám každému povedia, v čom to robíme dobre a v čom nie, aby sme sa poučili a potom vyhlásenie výsledkov. Výťazí, hlavná cena a čestné uznania a niekedy nemusíme čítať. Ako kedy? Tam bývajú väčšinou herci a slovenčinári, ktorí čítajú za nás. Nie je na to taký časový priestor, skrátka jednoducho, na každej súťaži. Keď vidíš herca, ktorý číta tvoju báseň, trafí sa do toho, ako si ty písala ten tón, dajme tomu, alebo tú vibráciu? Určite sa trafí lepšie ako ja. Ja nie som dobrá recitátorka, nikdy som na to nebola, aj keď som chodila na recitačné, ale skôr literátka ako recitátorka. Vlastné veci nerada recitujem, len keď musím. Stalo sa už aj to, musela som. Napríklad som mala prvé miesto za historickú prózu pred 2 rokmi v Banskej Štiavnici. To je Zuzka Kuglerová, známa slovenská spisovateľka, vydavateľstvo Pars Artem. Takže tam sme každý do mikrofónu čítali svoju prózu, aspoň stránku aj pol. Tak prvýkrát mi to bolo nepríjemné, keď sme to mali v Smoleneckom zámku a druhý rok, keď sme to už mali v Banskej Štiavnici, už som bola zvyknutejšia, už to nebola taká tréma. Teraz by ma zaujímalo, ako často čítaš ty? Veľmi často, ale priznám sa, že v poslednej dobe a v posledných rokoch mám už trošku iné starosti. Čím je človek starší, tak tým má na to mám pocit menej času. Ale čítam, pretože kolegovia spisovatelia mi dávajú knižky na recenzie. Aj básnické zbierky, takisto sestre, takže ja si to musím predtým prečítať, aby som to vedela porecenzovať. Čítam ako naozaj, pretože... Snažím sa v tom zlepšiť a vďaka tým súťažiam som si zlepšila aj štýl básni. Už to nie je také hutné, husté, ani také starosvedské tie básne. Už sa učím písať aj haiku, čo je také krátke. Tí, ktorí nevedia, poézia niekedy na 3 riadky, na 4. Tak už aj nerímované a prispôsobiť ten štýl takej dobe, akože modernejšej. Aj v tej próze, aby to bolo pre čitateľov zaujímavé. Ako
osoba, ktorá je doma, čím sa bavíš, čo rada robíš, čo rada papáš? Bavím sa domácnosťou, máme psíka, ktorého venčím, upratovaním, učím sa variť piec už pár rokov, žehlením a tak ďalej. No a potom sa bavím čítaním kníh a literárnou tvorbou. A tým, že si hľadám zatiaľ prácu, lebo ešte nie som spisovateľka oficiálna a literatúra ma neživí. No a keď hovoríš, že sa učíš variť, tak čo rada varíš, čo rada pečieš? Ja radšej pečiem ako varím, rôzne koláče. Takže tak. Daj ešte aké? Moravské alebo? Nie, napríklad čižky, obyčajné koláče, medovníky na Vianoce, také linecké pečivo, vanilkové rožky, kekse, kávové zrná, no proste všetko možné, no. Tak neviem, nie som taká šikovná gazdinka ako iné ženy možno, ale tak nikto učený z neba nespadol. Priatelia, tak to bola Edita Ďurčová, ktorá je naša spisovateľka. Ja som aj pôvodne chcela, aby nám niečo prečítala, ale povedala, že nie, lebo nerada. Tak musíme to samozrejme rešpektovať. Kto by ste si chceli prečítať, ale nejakú básničku, ako spomínala buď Novomecký spravodajca, alebo si môžete nájsť takýto nejaký zborník a tam si ju nájsť. Tak ja ešte raz ďakujem za pozornosť, majte sa pekne a dovidenia.